Motýl rozhlasové hry. Milí poslucháči, pozývame vás počúvať dobrodružný príbeh dvoch priateľov zlatokopov, ktorých na ceste za hľadaním zlata čakajú rôzne nástrahy. Dramatizáciu románu Jacka Londona jej autor Milan Frollo nazval Požierači medvedieho mesa. Dramaturgia Julius Gajdoš, husľové improvizácie Ernest Valcel, hudobná dramaturgia Klaudia Gajerová, zvuk Andrej Zmeček, Rasťo Vranec a Ján Mudroch. V réžii Vladimíra Ruska mladšieho účinkujú Pavol Topolský, Miroslav Noga, Vladimír Durdík, Peter Bzduch, Igor Čillík, Michaela Čobejová, Vladimír Müller, Ivan Laca a ďalší. Hej, nie ste náhodou sluhom pána inžiniera Steina? Presne tak. A vy ste kto? Christopher Bellew, absolvent San Franciscej univerzity. Prezývajú ma Smokey. Pán Sprák si ma najal za sluhu. Budem ho sprevádzať ako kuchár, lodník a vôbec dievča pre všetko. Fajne, Smokey. Ja som Shorty. Počúvaj, vyrastal si na medveďom mese. Prečo ťa to zaujíma? Môj strýko, keď mal toľko rokov ako ja, mal jedny spotky, jedával medvedie meso a bol tvrdý ako skala. Veľmi je na to pyšný a tvrdí, že ja by som to nikdy nedokázal. Pokiaľ sa pamätám, mojou prvou potravou bolo bizonie mlieko. Sadni si a najeď sa so mnou. Svoje veci si donesieš potom. Nemám žiadne svoje veci. Ty chceš ísť do Douznu bez výstroja a zásu? Preto som sa nechal najať za sluhu. Keď do San Francisca priplával parník Excelsior s fúrou zlata na palube, požiadal ma strýko, aby som mu pomohol dopraviť sem jeho synovcov. No a keď som sa dostal až tak ďaleko, neviem, prečo by som sa mal vrácať späť. Tomu nerozumiem. Povráva sa, že povodie Yukonu sa hebží medveďmi. Nuž, mám jedny spotky a idem za medvedím mesom. Je mi ťa ľúto, priateľko. V tomto kraji nie je čo jesť. A Stein so Spragom ťa vyrazia, len čo ich dopravíme do Douznu. Túto zimu tam ľudia budú zomierať od hladu. Vieš riadiť loď? Ja som kouboj a zlatokop. Vínom sa nevyznám. Myslím, že sa to dokážem naučiť. Isté, že dokážeš. To dokáže aj dieťa. Ale stavím sa o stok jednej, že nám to dá riadne zabrať. A naši páni nám ani trochu nepomôžu. Poznáš cestu? Musíme sa preplaviť cez Lindermanové jazero. Potom za Bennetovým jazerom sa dostaneme k Škatulovému kaňonu. Áno. To sa tade preplaví z polovice vyhrnú. Tá druhá polovica znamená, že sa stade alebo vrátiš a navždy sa rozlúčiš s myšlienkou na zlato v Klondajku, alebo tam zostaneš. Nad Škatulovým kaňonom je už dosť krížov. Haló, Shorty, je na čase, aby sme vyrazili, nemyslíte? Vy a ten druhý, prepočul som vaše meno. Smoke. Áno. Takže vy, Shorty a pán Smoke, myslím, že by ste mali naložiť čln. Počul si ho. Máme nakladať. A o chvíľu ho budeš počuť volať, že on a pán Stein chcú kávu. Do postele. Všimni si to. A to sú dospelí ľudia. Shorty, pozri sa tam. Tam k obchodnej stanici. Vidíš tú mladú dámu? V dverách. No tu vedľa toho chlapíka v lacných šatách. Čo vyzerá ako žobrák. No, kto je to? Kariu Charlie. V Klondajku mal nesmierne šťastie. Je to skúsený zlatokop, ktorý má už veľa za sebou. A to pekné dievča, to je jeho dcéra Joy. Teda slečna. Mimoriadne pekné dievča. Charlie bol na tej nešťastnej lodi, čo v búrke stroskotala na pobrežných skaliskách. Zlámal si tam nohu a jeho dcéra si teraz prišla po neho. Teda Joy. A pozerá sa na mňa. Zasmiala sa. A tuším aj niečo povedala.
Čikako. Prosím? Zasmiala sa a povedala Čikako. Čekako? Čo to znamená? Reči starou usadlíkov, čo si ako Greenhorn. Zajac. No, holub. Začiatočník, tak nejako. Čerta, Shorty. Poďme naložiť radšej ten prekliatý čln. Smoke! Boli by ste takí láskaví a spravili by ste nám kávu. Pán Sprak bude s 1 lyžičkou cukru a ja by som si želal bez. Škatulový kameň. Ten názov mu patrí, Shorty. Škatula ako pasca. To sa to dostane, ostáva mu už len jediná možnosť, preplaviť sa. Treba sa splavovať priamo po tom vzdutom hrebení. Ak nás to strhne na bok, rozbijeme sa o skalu. Moja reč, Shorty. Už aby sme to mali za sebou. Obdivujem vašu odvahu, mládenci. Čakám tu už celé hodiny a čím viac sa na to peklo dívam, tým som bezradnejší, čo s tou zlomenou nohou dokážu. Mám so sebou dcéru. Ak sa šťastne preveziete, splavíte aj moju loď, čo? No, ja teda... Shorty, pán Karibu Charlie má so sebou dcéru. Práve to som si chcel trochu premyslieť. Zazdalo sa mi, že je tu nejaký dôvod, prečo by som to mal urobiť. Mladenci, dám vám $50, ak splavíte aj môj čln. To v nejakom prípade, pán Karibu. Do tohto kraja som prišiel, aby som dobýval zlato zo zeme a nie zo svojich blížnych. Smoky, dajme sa do toho. Pán Sprák, budete kormidlovať? Nie, Smoke, vám želám veľa šťastia. Ja sa budem pozerať. Pán Stein sa možno nebojí. Čože? Nie. Keď sa pán Sprak bude pozerať, ani ja po inom netúžim. Smoky, to bolo medvedie mäso skutočné. Nefalšované a poriadne sústo. Sme požierači medvedieho mesa, ako sa patrí. Poď, splavíme aj tú druhú loď. Haló, Shorty, kam idete? Splaviť tú druhú loď, pane. Ten cudzinec to s dcérou nezvládne. Nepôjdete nikam, stmieva sa, musíte postaviť stan. Smoky, odraz. Povedal som, že nikam nepôjdete, zakazujem vám to. Shorty, nezabudni, že sa musíme dostať hneď na hrebeň. Skôr ako sa odtiaľto pohnete, pošle vás do horúceho pekla. Pán Sprák, ak ten revolver hneď neschováte, vezmem vám ho a otrieskam o hlavu. Najali sme si vás, aby ste počúvali naše príkazy. Tak len strelte. Po ničom inom netúžim, len aby som vám veslom vyrazil mozog. Smoky, drž sa, ideme. Shorty, Smoky? ako sa volá toto jazero? Karibu Charlie hovoril, že tretie jazero po prúde sa volá Laberge. Prúd nie je dosť rýchly. Voda zamrzá. Ak nepohneme kostrou, môže sa stať, že nás zovrie ľad a stvrdneme tu na celú zimu. Ak sa chceme dostať do Douznu, musíme s tým niečo urobiť. Fajn, Smoky. Zobudíme našich pánov darmožráčov. Hej, Sprák, Stein, vstávajte. Vstávajte. Voda zamrzá. Koľko je hodín? 8:30. To vedie ešte tma. Je 8:30 večer. Na jazere sa začína tvoriť ľad. Musíme sa cez deň dostať včas. Pre mňa za mňa. Ani sa nepohnem. Dobre, ale my so Smokim pôjdeme ďalej. Vy dvaja si tu budete musieť postaviť zrub a nejako prezimovať. Najali sme si vás, Aby sme vás dopravili do Douznu, pán Sprák. A to práve robíme, či nie? Budeme asi posledný čln, ktorý tam tento rok dorazí. Tí mládenci za nami už nemajú šancu. Je tma. Čo ak Douzn minieme? V takom prípade pôjdeme nazad peši.
Pravda iba, ak nás po ceste nerozdrvia kryhy. Šorty, svetlá! Vidím svetlá! Jubi! Pán Stein! Pán Sprague! Vidíme Dousen! Aj my ho vidíme. Prirazte prosím k brehu. Áno. Pán Smoke, nech sa páči, tu je vaša mzda. Želám vám veľa úspechov. A čo zmluva? Viete predsa, že je tu hlad. Aj v bani dostane človek prácu, len keď má so sebou vlastné potraviny. Dojednali sme sa... Neviem nič o nejakej dohode. Stein, vy o tom niečo viete? Ja? Nie. Pán Smoke, najali sme si vás len na cestu sem. A tu sú vaše peniaze. Prosím, potvrďte príjem. Peniaze tu nemajú žiadnu cenu. Potraviny sa vyvažujú zlatom a vy to dobre viete. Vieš čo, Smoky? Ani ja neostanem ďalej s týmito všivákmi. Vezmi prikryvky a uháňaj do baru. Volá sa to tam u Losieho paroha. Ja zatiaľ vyfasujem od týchto dvoch, čo patrí nám, a oni vyfasujú odo mňa, čo patrí im. Čo je? Ale no tak nie! Smoky, Shorty. Želal by som ti vidieť ten ich čln. Kôlnička na drevo je slabé slovo. A čo sa nás dvoch týka, mám to už premyslené. Prikúpime si nejaké strelivo a vyrazíme po Yukone trochu hlbšie do vnútrozemia. Ak od dnes za 6 týždňov nebudeme mať 5000 libier losieho mesa, potom sa na moju dušu vrátim a pôjdem sa ospravedlniť našim šéfom. Ale ja sa v love vôbec nevyznám. Ale si riadny mesožravec. A ja ťa to naučím. Tých 5000 libier mesa by nám mohlo vyniesť takých $3000 v zlatom prachu. A 2 vynikajúce psie záprahy k tomu. A postavíme si aj vlastný zrub. A potom nájdeme zlatonosný potok, kde sa budú váľať zlaté nugety od korienkov trávy nadol. Nie, Shorty. Zlaté nugety budú ležať len tak na dne potoka a my ich budeme zobať ako slepé kurence zrno. Taktože, že nugget, job, nugget, job, nugget, job, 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 nugget, nugget. Budeme milionári, Shorty! Jupi! Poď. No, ber si ešte. Hej, Smoky! Shorty? Čo to vystráš s tými psami? Krmiť psi cez deň, to je predsa... Ja viem, je to proti všetkým zákonom severu. Krmiť psov uprostred bieleho dňa. Ale tuto bystráň ku mne prehovoril. V jednej minúte mi svojimi očami povedal viac, ako by som mohol vyčítať z kníh za 1000 rokov. Nedokážem ti to vysvetliť, ale tie jeho oči priam prekypovali náznakmi. Preložené do obyčajnej americkej angličtiny. Mal si nejaké vnuknutie. Schmatol si mrazené ryby a poď ho nakrmiť psov. Ale nie, Shorty. A ja ti hovorím, že áno. Skôr ako sa skončí tento deň, niečo sa stane. Uvidíš. Čerta starého sa stane. Odkedy sme ulovili tie 4 losy. Hoci podľa zlatokopov na 100 míľ vôkol žiadne losy nemali byť, neprihodilo sa v Douzne vôbec nič. Nikto nenarazil na nový zlatonosný potok. Nikto ani nechtom na nohe nezakopol o nejakú zlatonosnú žilu. Dobre. Zdá sa, že všetko zlato na Klondajku. A ak nejaké zostalo, tak aspoň pred nami 2 sa prepadlo hlboko pod čiernu zem. No veď práve. Len si spomeň, Smoky. Tie losy v tom kaňone byť nemali a predsa tam boli.
A boli tam práve v čase, keď sme tam boli aj my. Hoci ani my sme tam nemali byť. Tak čo to bolo podľa teba? Čo to bolo? No, šťastná náhoda. Niekto k nám ide. A je to žena. A to je predsa Joy Karibučariová. Áno, splavovali sme ich čln, pamätám sa. Pán Smoky a pán Shorty? Dobrý deň, slečna Karibuová. Gastelová. Karibu Charlie, to je len prezývka môjho otca. On ma posiela. Mám sa vám poďakovať za to, že ste nám pomohli s loďou. Pri potoku Skvov sa našlo zlato. Tam už nič nie je, slečna Gastelová. Všetko už pred rokmi prekutali. Samozrejme. Ako myslíte? Otecko vám odkazuje, že je to veľmi prísne tajomstvo. V nejakom prípade sa tam nemáte vybrať za bieleho dňa. A neberte so sebou ani psov. Bolo by to zbytočné, cesta je nevyjazdená. Nezabudnite, potok Skvov je tretí po prekročení švédskeho potoka. Smoky. Vravel som ti, že sa niečo stane. S Bohom, páni, a veľa šťastia. Vy už odchádzate. Musím ešte zalarmovať starou sadlíkou z Bieleho kaňa. Správa o náleze sa vždy rýchlo rozšíri. A kým by to dorazili, všetko by ste stačili zabrať vy. Douzenskí čekakovia. Smoky, Shorty. vidíš to svetlo v tamtom zrube? A v hentom? No, áno. Celý Dawson spí, to je jasné. Nikto nikdy o nejakom náleze zlata pri potoku Skvov nezačul. To len dawsonskí čekakovia pochovávajú svojich nebožníkov. Pozri ten chlap, čo sa tamto hrnie pred nami. Má na chrbte batoh. Ten cintorín musí byť veľmi ďaleko, keď trúchliaci pozostali vlečú so sebou aj deku s proviantom. Shorty, prestaň kuvíkať. Slečna Joy je to najpoctivejšie stvorenie pod polárnou žiarou. A keby aj nie, čo teda vôbec neprichádza do úvahy, tak na čele celého tohto sprievodu za šťastím sme my dvaja. Neviem, no možno sú pred nami len svetojánske mušky. Samozrejme, že to nie je žiadna výprava za zlatom, je to len sťahovanie Židov z Egypta. Poď, vrátime sa, dožičíme si ešte trochu spánku. Keby si radšej šetril dých, aby sme stačili s ostatnými. Práve som si to spočítal. Jedno nálezisko má dĺžku 500 stôp. No, Dajme tomu, že je ich tam 10 na míľ. dajme tomu. A pred nami je asi tak 1000 požieračov medvedieho mesa. Ale ten potom nemôže mať predsa 100 míľ. Niekto teda vyjde na prázdno. A mám taký pocit, Smoky, že to budeme my dvaja. Shorty, Smoky, sme na ceste necelé 4 hodiny a už sme predbehli 300 zlatokopov. presne 338, Smoky. A tam tí dvaja vpredu, ak iste vedú celú tú procesiu. Stok jednej, že to nie sú žiadni čekakovia. Shorty, Smoky, ale tá postava, to je žena. stavím sa, že je to Indián. Takú chôdzu môže mať len jedna jediná žena na celej severnej šírke západnej pologule. No, hádaj, kto to je. Smoky, nenapínaj ma. Kto by to mohol byť?
Dcéra náčelníka Irokézov. Čínska bohyňa šťastia. Anglická kráľovna. Dobrý večer, slečna Gastelová. Je priveľmi tma, aby som vás mohla poznať. Kto ste? Čekakovia z Douzny. Zobrali sme si k srdcu vaše slová a sme vám v petách. Nikdy by som si nepomyslela, pán Smolky, že sa dostanete až sem. Koľko je za vami ešte tých ostatných? Viem, že správa o nálezisku nezostala utajená. Myslím, že niekoľko tisíc. No, Zo 300 sme predbehli. Presne 338, slečna Stále rovnaká história. Boli to predsa starousadlíci, čo objavili zlato na potoku Skôl. A kým dorazia z osady pri Bielom kaňone, ktorá je 10 míľ od Douznu, nájdu nálezisko vykolíkované douznskými zelenáčmi od pramenia až za obzor. Je to nespravodlivé. To istotne. Ale neviem, čo by sme proti tomu mohli urobiť. Totiž, kto skôr príde, ten skôr melie, slečna Gastelová. Želala by som si, aby všetci čekakovia cestou pomrzli. A výprava starousadlíkov dorazila k potoku Skôl ako prvá. A teraz, ak dovolíte, budem si radšej šetriť dých, pretože neviem, kedy sa pokúsite mňa a môjho otca predbehnúť. Smoky. Shorty? Pozri, starý Karibu Charlie krýva. Slečna Joy. Vášho otca ešte stále bolí tá noha? Nie, dávno sa mi zahojil. Len sa šmykol na nerovnom ľade a spadol. Je to márne, mládenci. Natiahol som si šľachu. Joy pôjde dopredu a vykolíčuje nálezisko aj pre mňa. Sme na mieste. Hore tamto úžľabinou sa tiahne koryto potoka Skôl. Pán Karibu, môžeme vám nejako pomôcť? Dcérka vyznačí 2 pozemky práve tak ako jeden. Založím si oheň a obviažem si poranený člen. Dáme na vašu dceru pozor. Tá sa dokáže o seba postarať aj sama. Len pokojne choďte za ňou. Páni, ak nemáte nič proti tomu, povediem vás. A nemohli by sme sa tých čekakov za nami nejako zbaviť? Čo? Nie, našu stopu zahľadiť nemôžeme. Čekakovia potiahnu za nami ako ovce. Páni, ako je to asi dlho, čo sme sa vydali hore potokom? Najmenej 2 hodiny. A 2 hodiny naspäť. To sú spolu 4 hodiny. Presne. Výprava z Bieleho kaňonu je zachránená. Moment, nerozumiem, slečna Gastelová. Akože zachránená, to... Čo? Toto je švédsky potok. Potok Skôl je ďalej na juh. Spravili ste to na schvál? Spravila som to, aby dostali príležitosť starousadlíci. Keby neboli v tejto zemi ženy vzácne ako šafrán, prehol by som vás cez koleno a nalátal vám 25. Slečna Joy, váš otec si teda nenatiahol šľachu? Ale počkal, až sa stratíme z dohľadu a šiel ďalej. A vy ste boli pre nás návnada. Tak niekto predsa musel tým starousadlíkom pomôcť. Smoky. To je fantastické. Len si predstav tých niekoľko tisíc douznských čekakov, ako sa s vyplazenými jazykmi hrnú po našich stopách. A zatiaľ Karibu Charlie, tá prešibaná líška zametá vlastnú stopu a uháňa o 106 v potoku Skôl. Smoky? Shorty! My máme na tom svoj levý podiel. Smoky. Nie je to z pekla šťastie byť pri niečom takom. Ja teda neviem,
Ale v každom prípade sa cítim ako veľryba, ktorá sa prebudí zo sna uprostred sahárskej púšte. Slečna Joy, ste fantastické dievča, skutočne. Tak, aby sme sa pomaly vybrali na cestu späť. Pôjdete s nami, slečna Gastelová. Slúbil som vášmu oteckovi, že na vás dáme pozor. Vy sa na mne nehneváte. Prepáčte, slečna, ale tieto výpravy za zlatom nám niekedy pripadajú. Pripadajú ako... Čo si ako šport? My dvaja, teda Smoky a ja, nesmierne obľubujeme prechádzky nežnou polárnou prírodou. A pokiaľ nie je aspoň 70 pod nulou, nestojí nám to ani za námahu. Pravda, Smoky? Presne tak, Shorty. Príjmajte to veľmi statočne. Škoda, že nie ste starousadlíci. Smoky, všimol si. Zasa sme to zožrali aj schopní. Čvachtáme sa v tom až po uši, Shorty. Smoky, táto výprava za ozajstným zlatokopeckým šťastím, to je tá najvýdatnejšia a najšťavnatejšia medvedia šranica. A vy, slečna Gastelová, mám dojem, ste tá najsprávnejšia skôl pre ozajstných požieračov medvedieho mesa. Páni, neviem, o čom hovoríte, ale mali by sme sa buď vrátiť, alebo pokračovať v ceste. Začínajú mi omrzať nohy. A poďme ďalej. Podľa môjho názoru, ak budeme pokračovať hore švédskym potokom a prekročíme hrebeň, dostaneme sa k potoku Skôu z opačnej strany. Opravda, nebude to mať už nejaký význam. Náleziska budú dávno vykolíkované starousadlíkmi. Ale douzenským čekakom aspoň dožičíme o niečo dlhšiu zdravotnú prechádzku. Páni, rozhodla som sa, že vám prepustím svoj diel na nálezisko. Zaslúžite si to. To v nejakom prípade nemôžeme od vás prijať, slečna Joy. Prečo? Pokazila by sa tým chuť medvedieho mesa. Pravda, Shorty? Presne tak, Smoky. Napokon, ako sme sa plahočili hore touto úžľabinou, dostal som vynikajúci nápad. Je to vnuknutie, Smoky? Prišiel som na niečo, čo by sme mohli podniknúť, kým nenájdeme aj my ten svoj potok so správnym pomerom piesku a zlata. Jednostaj sa mi to v hlave míhalo, vrtelo a kmitalo a až teraz, keď sme sa takto krásne prešli, mi to došlo. Shorty, Smoky, hneď ako sa vrátime do Douznu, musíme ta zájsť. Výborné, súhlasím. A kam? A vy, slečna Joy, musíte nám za trest v tom pomôcť. Veľmi rada. Ale v čom? Poznáte starého Dwighta Sandersona? Býva na druhom brehu Yukonu. Jakže ju som o ňom nepočula. Prečo by tam mal vôbec bývať? Čo nemá kúska zdravého rozumu? Má niečo na predaj. A zda zlatú baňu. Musíme to na fleku kúpiť. A poďme už. Tento raz vás ja povediem, slečna Gastelová. Shorty? Nezabudni vzadu riadne dupať nohami, aby douznskí čekakovia nezišli zo stopy. Tak čo predáva ten tvoj Sanderson? Medvedie kožušiny? Soľ? Žreby do lotérie, zemiakový ranč? Smoky, nenapínaj ma. Nehádaš zle, Shorty. Vidíš tam ten zrub, čo sa mu dymí z komína? Tam žije Dwight Sanderson, majiteľ pozemkov na stavbu mesta. A čo má ešte? Viac už nič. To je všetko, čo má. Teda okrem reumy. Chceš mi navravieť, že si sa rozhodol kúpiť pozemky na tamtom svahu? Veď ten breh nie je nič iné, len samá jama a výmol. Kde by tam mohlo stať mesto? To keby som vedel.
Len sa pozri tamto na Douzn. Je tam dosť miesta pre ďalších 400 000 zlatokopov. Smokey, si predsa regulérny požierač medvedieho mesa. Tak na čo to chceš kúpiť? Samozrejme na predaj. Ale druhí nie sú takí blázni ako starý Sanderson a ty. Mám v úmysle ten pozemok rozparcelovať a potom rozpredať tým rozumným ľuďom, čo bývajú v Douzne. Smokey, všetci sa nám budú smiať. Aj slečna Joy si bude myslieť, že nám preskočilo. Dobre, nemusíš sa na tom zúčastniť, nemusíš. Ale potrebujem len tvoju pomoc. Ale potom zisk bude iba môj. Dobre, pomôcť ti môžem. Koľko za to ten Sanderson pýta? 200, 3? $10 000. Pohneme však kostrov, Shorty. Niekto si nás tu môže všimnúť a vyfúkne nám ten skvelý job rovno pred nosom. Vstúpte. Motýl, rozhlasové hry. Nevyrušujeme, pán Sanderson? Čo si želáte, páni? Pušku mám nabitú. Dozvedeli sme sa, že vlastníte pozemky na stavbu mesta. Koľko za ne chcete? No, to je jednoduché. $10 000. A teraz, keď to už viete, môžete sa do sytosti nasmiať a vypadnúť odtiaľto. S Bohom! Chceme tie pozemky kúpiť, ale podľa nás nie sú hodné ani 10 centov. Koľko ponúkate? $1000. Páni, ja nie som hlupák. Povedali ste, že nemajú cenu ani 10 centov a ponúkate mi 1000. To znamená, že ich cena je $200 000. Nikto vám za ne nedá ani tých 10 centov. Ani keby ste tu od vyčkávania splesniveli, zhnili a potom sa celkom premenili na prach, ktorý vietor vo chvíli roznesie po šírich pláňach Klondajku a po vás tu neostane ani len spomienka v mužných srdciach požieračov medvedieho mesa. Rozumeli ste mi dobre, Dwight Sanderson? Ale ja rátam s tým, že tu splesniviem a zhniem. Dobre teda. Koľko parciel ste rozpredali za tie roky, čo tu hniete? Do toho vás nič nie je. Dám vám $3000. 10. Smokey, Shorty? poď na chvíľu von. Musím ti volať, čo dôverne povedať. Smokey, nikdy ti nenapadlo, že po oboch stranách Sandersonových pozemkov sú míle a míle panenskej zeme, ktorá nepatrí nikomu a ktorú si môžeš podľa ľubovôle vytýčiť a zabrať? Lenže tá mi nevyhovuje. Prečo nie? Sú tam také isté hrboly a výmole ako tu, ba ešte väčšie. Ak chceš len vlastniť pozemky, na ktorých nikto nikdy nepostaví nejaké mesto, môžeš si vybrať. Naozaj chceš vedieť, prečo chcem kúpiť práve tieto pozemky? Strašne rád by som sa to dozvedel. Vedel som, že ti to vrta v hlave. A to dokazuje, že som to správne psychologicky odhadol. Predložíme Douznu sústoj, na ktorom si tí nafúkanci, čo si tu dávno pred nami nahrabali svoje zlato, vylámu zuby. Shorty, zlato na Klondajku neleží len v zemi, ale aj tuto. No tu, v tejto časti tela, na ktorej obyčajne nosívame klobúk. Hlavu má pravda, že každý, ale ešte lepšie je, ak vo vnútri je aj mozog. A najlepšie je, ak sa tým mozgom aj trochu premýšľa, Shorty. Rozumiem, Smokey. Hlava, klobúk, mozog. Správne. No, Len či si istý, že tvoj mozog v tejto chvíli naozaj funguje tak, ako by mal. Shorty. Moja poklona, páni. Myslel som, že vás už neuvidím. No tak, Dwight, za koľko by ste to predali najlacnejšie?
Za 20 000. Dáme vám 10. Dobre. Za tú cenu vám to prepustím. Napokon je to presne toľko, čo som pýtal na začiatku. A kedy mi vyplatíte zlatý prach? Zajtra ráno v severozápadnej banke, kde podpíšeme aj kúpnu zmluvu. Ale za tých $10 000 chcem od vás ešte dve veci. Poprvé, hneď ako dostanete zlato, vydáte sa dolu po rieke k 40. míli a zostanete tam po celý zvyšok zimy. To znie priateľne. A čo ešte? Po druhé, zaplatíme vám $20 000 a vy nám hneď potom 10 000 vrátite. Musí to však ostať tak, že ste dostali celú 20. Rozumiete? Akože? No. Súhlasím. Ľudia vždy vraveli, že som blázon. A ako je vidieť, som 10 000-ový blázon. Klondike je nepochybne plný bláznov. A keď je ich toľko, niektorý z nich musí mať aj šťastie, či nie? Od chvíle, ako sme kúpili od Dwighta Sandersona tie pozemky, celý Dawson sa len tak trasie od zvedavosti, za čo sme to zaplatili Dwightovi tých $20 000. To sme práve chceli, Shorty. No áno, ale pripadám si, ako by som niekoho zabil, keď ma stále tak pozorujú. Napríklad tamto inžinier Stein. Človek by povedal, že ty a ja nášho bývalého zamestnávateľa už neexistuje. Ale starám sa s tebou o pohárik, že keď vyjdeme z baru a hneď potom sa vrátime nazad, istotne do neho vrazíme. No poď, overíme si to. A teraz nazad. Haló, pán inžinier. A kam sa tak ženiete? Zdravíčko, Smoke. Idem len tak trochu na prechádzku. Celkom pekné počasie však, áno. Áno. Odhadujem, že bude len o máličko menej ako 60 pod nulou. V skutku nádherný čas na prechádzku. Dovidenia, pán. Dovidenia. A k tomuto hovorí prechádzka, akým tempom by musel ísť, keby sa naozaj ponáhľal. Smoky, zapál sviečku a otvor dvere. Aby bolo vidieť, že sme oblečení a zapriahame psov. Počuješ to? Zrejme si odovzdávajú štafetu odtiaľto až do domu. Svet priam praská vo švíkoch a preteká cez okraja hlupákmi, ktorí priam ručia, aby ich niekto obral o zlatý prach. Ak s tým ešte súhlasíš, Smokey, idem v tejto veci s tebou na poli. Jasne, Shorty. Len dávaj pozor, aby spod vreca s jedlom vytrčal kúsok oceľového lanka a sochor. Mne samému by to poriadne vrtalo v hlave, keby som tieto zlatokopecké inštrumenty uvidel za tmavej noci niekomu na saniach. A teraz si preveríme, či sú dovzenskí požierači medvedieho mesa dostatočne zrelí, aby konečne otvorili mešce so zlatým prachom a poriadne zaplatili za svoju zvedavosť. Začína sa mi to naozaj páčiť. Fakt! Len akorát neviem, v čom vezí ten hlavný fígel. Povieš mi to konečne? Je na čase, aby sme vyrazili. Hej, stojte! Nevideli ste ísť von z mesta nejaké sane? Ani nie.
A to ste zasa vy, Stein? Nech sa na mieste prepadnem, ak toto nie sú pán Smouk a pán Shorty. Pán Sprák! Aj vy ste si vyšli na prechádzku? A v petách sa vám hrnie zo 50 zlatokopov. To sú vaši priatelia? A kam sa táto výprava hrnie? Niekto objavil novú zlatonosnú žilu? A kam máte namierené vy? Prečo vás to zaujíma? Len sme trochu zvedaví, to je všetko. Smoky, poďme. Dobrú noc, páni. Nie, mládenci, len tak ľahko sa nás nezbavíte, to je, dúfam, celkom jasné. A tiež by ste nás mohli pribrať do toho vášho podniku. My sme vás priviedli do Douznu. Stačilo by, keby ste nám povedali, za čo ste starému Sandersonovi zaplatili tých $20,000. Poviete nám to? Sprák, vy ma utrápite. Spýtajte sa ma radšej na niečo iné. Čo teda znamená ten sochor a oceľové lánko, čo máte na sane? Pán Stein, ale do toho vás vôbec nič nie je. Smoky, Shorty? postavil som na kávu. Rozhodne ide. Ide. Shorty? O, Smoky? Čo na to povieš? No, čo ti tento zvuk pripomína? Čo? Znie to, ako keď sa z hlbšej šachty vyťahuje vedro s nákladom. No. Znie to, ako keď sa vyťahuje zlatonosná rúda. Presne tak. Vyzerá to, ako by sme hlbili naozajstnú šachtu. Skrátka, narazili sme na žilu a nález leží rovno pod podlahou Sandersonovho zrubu. Aha! No, už to chápem. A čo bude ďalej? Navozíme do zrubu zo 10 saní nalamaného kameňa. Potom večer zavedieš psov nazad do Douznu. Necháš ich u Karibu Charlieho. Všetci ťa budú samozrejme sledovať. A tak povieš slečne Joy Gastelovej, aby zašla do obchodnej spoločnosti a aby skúpila všetok strelný prach, čo tam majú. A Karibu Charlie nech objedná u kováča pol tucta vrtákov do skaly. A daj slečne Joy popisy pozemkov s presnou polohou, aby ich mohla zajtra dať zapísať u komisára v registračnej kancelárii. A napokon, o 10:00 buď na hlavnej triede a načúvaj. Odpálim 3 nálože rôznej sily. A ty dávaj pozor, ktorá z nich bude najpôsobivejšia. Douzn ich musí len tak začuť. Nič viac. Rozumieš? Len ich začuť. Smoky! Nádherne ich tu zburcovalo. Mal si ich vidieť. Ak sa sem niekto z nich neženie už teraz, tak nepoznám zlatokopeckú náturu. Len počkaj, až dá slečna Joy zaregistrovať tie nálezy. Príde ich sem cez rieku najmenej 2000. Každý jeden bude drmoliť. Základná žila. Zdroj všetkých klondajských nálezísk je konečne objavený. No, veď toto aj vyzerá ako skutočná, nefalšovaná zlatá žila. Expert by mohol skoro naisto určiť, kadiaľ prebieha pod snehom. Smoky? Shorty? Priprav sa na návštevu. Už sa sem dvaja ženú. Keď prídu, musíme pravidelne krútiť rumpálom. Vytiahneme kýbel každých 15 minút a medzi tým budeme akože rúbať v šachte. Oho, zasa vy, páni. Čo vás sem privádza? Idete na lov? Ideme za vami, pán Smouk? Smouk, najlepšie spravíte, keď sa priznáte a poviete nám,
O čo tu vlastne ide? Možno hľadáte niekoho do služby, aby vám nosil kávu do postele. No, dajte s tým pokoj. No. Už viem. Vy chcete kúpiť parcely. Nemôžeme ich predávať. Ešte žiaľ nemáme pozemok na stavbu mesta riadne premeraný. Príďte niekedy na budúci týždeň. Je mi naozaj ľúto, páni. Naozaj mi je veľmi ľúto. Videl si jeho kolena na nohaviciach? Aj plecia mal zaprášené. Stein, radšej sa pozri tamto hore. No? Vidíš, kam ukazujem? Ak toto nie je prieskumný vrt, a vidíš tie stopy v snehu? Ak toto po oboch stranách nie je hornina na okraji náležiska... No áno, je to pravá zlatonosná žila. Pozri, aká je obrovská. A pozri sa dole na ten zráz. Vidíš tie útesy, ako vystupujú a zase sa vklinujú dovnútra. Celý zráz je určite vo vyústení tej žily. Áno, určite. Ale teraz sa pozri tamto na ľad, na tú cestu cez Yukon. Vyzerá to na celý Dawson, však áno? Mám dojem, Sprák. Je na čase pozrieť sa na ten vrt skôr, ako sa sem zbehnú všetci zlatokopy z celého Klondajku. Hej, Stein, kam idete? Vybrať si pozemok. Pozrite sa dolu na Yukon. Ženie sa sem celý Dawson a my si chceme vybrať ako prvý. Ale nepredávame pozemky v tamtej časti. Tá časť je už rezervovaná. Poďte nazad. Ale to je práve to miesto, ktoré sme si vybrali. Hej, Stein. Zostaňte stať, lebo navrtám do tej vašej prekliatej mŕtvoly 11 dier. Rozumeli ste? Rozhodne ti porozumel. Ale ak pôjde ďalej, tak sme v kýbli. Smoke! Shorty! Majte rozum! Vráťte sa a potom sa možno pozhovárame. Nemôžete človeku brániť v prechádzke, keď je na pozemkoch určených na stavbu mesta a vyberá si parcelu. Ale toto je súkromný majetok. Šorty, musíme na to ísť rázne. Prví chlapi z Dawsonu sa sem už štverajú. Je ich tak zo 2000 a ďalší prichádzajú. Je tu len 5 pozemkov na zaregistrovanie. To znamená, že na 1000 chlapov pripadá jeden pozemok. A 4000 ďalších sa bude snažiť obsadiť ten najbližší. Ak sa do toho pustia, bude tu viac mŕtvych ako v celej doterajšej histórii Klondajku. Vidím medzi nimi aj zo pár chlapov zo severozápadnej polície. Pokúsim sa porozprávať s ich poručíkom. Toľko požieračov medvedieho mesa bažiacich po zlatom prachu by neudržala ani celá delostrelecká batéria. Vidíme. Máte pravdu, pane. Zhromaždím svojich mužov a hneď zaujmeme patričné postavenie. Ale bolo by lepšie, keby ste predstúpili pred nich a prehovorili k ním. Prečo nie? Ale vy musíte stať vedľa mňa a vaši chlapi pred nami. Aby bolo vidieť, že zákon je na našej strane. To je v poriadku. Mládenci! Mládenci! Tu ide akiste o nejaký omyl. Pozemok na výstavbu mesta zatiaľ nie je rozparcelovaný. Vypredaj bude až na budúci týždeň. Nechceme, čo je na povrchu. Prišli sme po to, čo je pod zemou. Nevieme, čo máme pod zemou. Ale rozhodne vieme, že na povrchu sú prekrásne pozemky. Áno, nádherné pozemky s vynikajúcou vyhliadkou. Počúvajte, vy dvaja! Vieme, čo ste spravili. Zaregistrovali ste si rad 5 nálezísk so zlatonostou žilou a sú tamto! Tiahnu sa súbežne so zrázom cez pozemky na stavbu mesta. 3. pozemok je na slečnú Gastelovú a ostatné 2 registrácie sú neplatné. A preto si ich teraz zoberieme. Poďme, chlapi! Stoď! Stoď!
Tak toto nepôjde. Pán poručík, prečo by to nemalo ísť? Zákon hovorí, že nesprávne vytýčené nálezisko sa môže vytýčiť znovu. Je to podľa zákona, alebo nie? Môže to byť podľa zákona. Ale ja nedovolím, aby sa dav 5000 mužov pokúsil zabrať pouhé 2 pozemky. Tu, na tomto mieste a v tejto chvíli vytvára zákon severozápadná polícia. Každý, kto prekročí túto čiaru, bude zastrelený. Pre Boha, pán Smolky, len sa pozrite, stoja prilepení ako muchy na samom okraji strminy. Stačí menšia tlačenica, stovky sa ich zrúcia do úkolu. Mládenci! Chceme s vami hrať poctivú hru. Chcete? Môžete si medzi sebou tie zvyšné 2 náleziská vyžrebovať. A ešte niečo, mládenci. Ak sa pohnete, popadáte z útesu. Situácia je veľmi nebezpečná. Ako dlho ich chceš ešte takto napínať? Veď nás zomenú na fašírku aj s celou severozápadnou políciou. Vydrž, Shorty, teraz prehovorí starý Karibu Charlie. Mám to premyslené, fakt. Nechajte nás, dnes sa toho zúčastníme všetci s rovnakými podielmi. Rozdielte tie pozemky na stavbu mesta všetkým spoločne. A s pozemkami nech sú spoločné a spojené aj práva na ťažbu zlata. Mládenci! Ale veď tu nejaké zlato nie je. To už nechajte na nás. My to riskneme, je tak, chlapi? Toto je vyložený nátlak, fakt. Ja nesúhlasím. Prečo by sme mali byť všetci rovnako spoločníkmi na ťažbe zlata? Kto si zaplatí väčší podiel? Mládenci, tuto pán Sprák a inžinier Stein nechcú, aby ste sa toho zúčastnili všetci. Kto je vlastne proti vám? Ale ja už viem, ako to spravíme. Shortymu a mne by mala ostať kontrola nad akciami. Boli sme prví, kto objavil tieto pozemky. To je pravda. Aj my chceme poctivú hru. Rovnako pre všetkých. Konečne správna reč. 3/5 z podielu na zisku pripadnú nám a 2/5 vám všetkým. Práve založená spoločnosť pre využitie pozemkov na stavbu mesta sa kapitalizuje približne na $1 milión. Zároveň vás beriem za svedkov, že ste ma k tomuto proti mojej vôli prinútili. A ešte niečo, mládenci. Akcie sa budú predávať po $10 za kus. Od zajtra rána si ich budete môcť kúpiť v Dawsonskej severozápadnej banke. To teda nie. Akcie sa budú predávať hneď teraz. Chlapi, prineste z Dawsonu váhy. Výbor spoločnosti vydá každému účastníkovi tejto výpravy potvrdenku výmenou za zlatý prach v hodnote $10. Sprák ako prezident spoločnosti pre využitie pozemkov na stavbu mesta súhlasím. Prineste váhy a vy, mládenci, nachystajte si zlatý prach. Smoky, Shorty, bol si skvelý. Skutočne. Správal si sa pred tými požieračmi medvedieho mesa. Ako trojnásobný požierač, fakt. Shorty, my sme toho medvedia zhutli zaživa aj s chlpami. 4874 akcií po $10 spolu činí
$48 740 v zlatom prachu. A to sú šorty, tam tie dva úctyhodné batôžky. A pritom sme ani raz krompáčom nezakopli do kameňa. Nepremili sme ani jednu misku piesku, voľa kde popás v ľadovej vode nejakého hlúpeho potoka. Áno, Smoky, isteže, ale... Čorty, stali sme sa boháčmi. My sme to zlato vyrižovali správne usporiadanými mozgovými závitmi, v správnom čase a na správnom mieste. Áno, a kým je Klondike nepochybne. Smoky, áno, súhlasím, ale... Ticho. Niekto k nám ide. Zakry rumpal, aby nebolo vidieť, že tam nejaká šachta nie je. Myslíš, že sú to tí nenažranci z Prah so Steinom? Tak. Hádam, nechcú kúpiť aj náš podiel. Peňazí majú dosť, toho by boli schopní. Ale za to nie sú schopní viesť psí záprach. To musí byť niekto iný. Šorty, vezmi si revolver, zásni lampu a otvor dvere. Keby niečo, odskoč na bok, budem ťa kryť puškou. Chlapci, to som ja, Karibu Charlie. Haló, pán Karibu. Čo vás k nám privádza uprostred noci? Už sme si mysleli, že niekto dostal záložku na náš zlatý prach. Je ho tu za $50,000. Naopak, chlapci. Prišli sme sa vám s Joy poďakovať za to, že ste nás pribrali do tej vašej spoločnosti. Taký nádherný obchod, aký ste vymysleli vy dvaja. To som tu za celé roky nezažil, pravda, že? Vy dvaja ste nám ukázali, ako v tom treba chodiť. Hlboko sa vám ospravedlňujem za ten malý žartík, ktorý sme vám s Joy vyparatili na výprave k potoku Stôl. Ale tak... Najhoršou ste nám pomohli s loďou a my potom... Naopak, pán Karibu, my sme vďační vám, že ste to teraz ťahali s nami. Bez vás by sme tú transakciu s pozemkami nezvládli. Však, Shorty. Áno, určite, ale... A aké ale? Je to tak? Je. Isteže. Ale taký zlatonosný potok, rozumieš? Taký potok uprostred lesa. A pri potoku vykolikované tvoje vlastné nálezisko. A v tom potoku sa na dne trbliecu zlaté nugety, veľké ako slepačie vajcia. Ďup, Smoky. To musí byť zázračný pocit. Chcel by som vlastniť aspoň jednu akciu na taký pocit. Lebo, rozumieš, mozog, ten má každý. Ale natrafiť na potok plný zlata, na to treba mať čosi viac. Len presne neviem čo. No, na to treba mať šťastie, chlapče. Čertovsky prekliaté zlatokopecké šťastie. Áno, šťastie. To je to správne slovo. Motalo sa mi to na jazyku, len som ho nevedel vypovedať. Smoky. Shorty? Vymyslí dačo, aby sme aj my mali také šťastie. Pán Smoky určite niečo také vymyslí. Viem to, on to dokáže. Ďakujem za uznanie, slečná Gastelová. Ale ak nemáte nič proti tomu, bol by som rád, keby sme si to šťastie vymysleli spolu. Teda ja a vy. Ale ja proti tomu nič nemám, pán Smoky. Nie. Slečna Joy, Smoky. Toto je sústo, ktoré sa nám, obyčajným požieračom medvedieho mesa, nikdy nepritrafí. Gratulujem. Shorty! Smoke! Vylezte! Smoky, ber pušku. Áno. Slečna Joy, skryte sa za príčne. Pán Karibu, máte pri sebe revolvera?
Je otvorené. Smok, čorty. Zlato sme bohači. Pod celým týmto svalom je zlato. Sme milionári. Hlúposť, pán Stein. Pod týmito pozemkami, jak živ nič nebolo, nemôže byť. A jak živ nejaké zlato nebude. Nebude. Dávno vám to mohlo dôjsť, páni. Páni, som inžinier, geológ a viem to, je tu zlato. Ozajstné zlato. Čo? Tak toto smoky. Šorty. Toto nám už naozaj nikdy nikto neuverí. Ja som vedel, že keď chceš, tak niečo vymyslíš. Děkujeme vám za přízeň a podporu. Pro více exkluzivního audio obsahu a seznam všech rozhlasových her sledujte naši partnerskou stránku na Facebooku Motýl rozhlasové hry.